Tak čo, si ready? Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine, no a v tomto videu je môjim cieľom pomôcť ti zmaturovať. Toto videjko je ďalšou časťou k maturitnému testu. V prvom videu sme sa bavili o listeningu, alebo teda počúvaní s porozumením. No a dneska sa pobavíme o language in use alebo use of English, a to je teda používanie gramatiky a je to vlastne sekcia 2 v teste. Chcela by som povedať, to isté platí aj pre video predtým, že tieto videjka k maturitnému testu sú vhodné aj pre študentov, ktorí sa pripravujú možno na nejaký anglický certifikát, pretože formát v maturitnom teste a teste na certifikát sú podobné alebo rovnaké. Tak, poďme teda na to. Language in use, part 1, multiple choice a teda vyberáš A, B, C alebo D. Na čo si v tejto časti dať pozor? Je veľmi dôležité najskôr si prečítať celý text, aby si porozumela kontextu a potom je oveľa jednoduchšie doplňať, keď vieš, o čom je reč. Druhé, zvyčajne prvá odpoveď, ktorá ti príde správna, je správna. Pretože tvoja hlava vie, že už to niekde takto videla použité alebo počula to takto použité. To znamená, to, čo ti prvé napadne, že by si tam mohol dať, daj to tam. Častokrát majú jednotlivé možnosti rovnaký význam v preklade pre nás Slovákov. V takých prípadoch je dôležité si všímať celú frázu a kontext, nie preklad. To znamená, že čím viac čítaš a počúvaš autentické texty alebo nahrávky, tým lepšie sa ti tieto jednotlivé frázy zapamätajú a máš väčšiu šancu vybrať to správne. No a vždy vyber nejakú možnosť. Poďme sa pozrieť na druhú časť use of English a tým je open clause alebo gap fill, to znamená doplňanie slovíčka do textu bez akékoľvek inej pomôcky. Znova, dôležité prečítať si celý text, potrebuješ ten kontext vedieť, potrebuješ vedieť, o čom sa tam rozprávajú, o čom tam píšu. Bude to jednoduchšie, ako keď budeš doplňať hneď. Potom si treba prečítať celú vetu, do ktorej doplňaš. Niekedy je fajn si prečítať aj vetu pred alebo za. Čo je dôležité pri tomto type úloh je to, že potrebuješ poznať skladbu anglickej vety. Ak poznáš pravidlo swamped, tak super. Ak nie, treba si to určite doštudovať. V tomto type úlohy ti to určite pomôže. Tiež je dôležité poznať vetné členy v angličtine a zároveň ako vyzerajú a na aké miesto vo vete ich vieš dať. V tomto cvičení sa zväčša doplňajú kratšie slovíčka, najmä predložky, spojky, pomocné slovesá, členy a tak podobne. Nedoplňajú sa tu podstatné mená, prídavné alebo slovesá. No a v neposlednom rade určite niečo napíš, aj keď ti to príde blbosť, nevadí, napíš to aj tak, je tam možnosť, že to bude správne. Upozornila by som ešte, že niekedy študenti zabudajú doplňať zápory, to znamená, môže sa tam doplniť aj zápor, napríklad not. No a poďme sa v neposlednom rade pozrieť na tretiu časť a tým je word formation. Táto časť sa v B1 nenachádza, nachádza sa až na úrovni B2 a C1, to znamená B1-kári majú v tejto sekcii jedno cvičenie menej. Znova veľmi dôležité prečítať si celý text a potom si prečítať celú vetu, do ktorej doplňaš. Tu treba naozaj veľmi dobre vedieť, identifikovať, aký slovný druh by sedel do textu. To znamená, na boku máš napísané slovíčka a musia ti sedieť ako slovný druh do toho textu. To znamená, že nemôže si tam zameniť napríklad prídavné a podstatné meno. Potrebuješ vedieť, ako sa jednotlivé slovné druhy tvoria, aké koncovky k ním patria. To znamená, ak sa pýtam kto čo, dávam tam podstatné meno. Ak sa pýtam, aká je daná vec, dávam tam prídavné meno, ide o aktivitu, je to sloveso. Nikdy to slovičko nebude také isté napísané akoby na boku toho testu, ako by si doplňal. To znamená, vždycky musíš toto slovíčko zmeniť.
Tu je celkom dôležité vedieť tvoriť slova pomocou predpon aj prípon, zoznam týchto prípon a predpon a zároveň tvorenie jednotlivých slovných druhov nájdeš určite na nete, takže to by som si pozrela, vie ti to veľmi uľahčiť prácu, pretože najskôr sa spýtaš, aký slovný druh potrebuješ, no a potom, keď poznáš tie koncovky, tak je jednoduchšie vyberať, akú koncovku k tomu slovičku priradíš, aj keby si to slovičko nepoznala. Dajme si príklad medzera business plan a v zátvorke máš success. Čo znamená success? No úspech. A teda, aký mám ten business plán? Úspešný business plán. Viem, že successful, prídavné meno, sedí mi to. Tuto nezabúdať tiež na zápor, ktorý je vytvorený pomocou negatívnych predpon ako an, im, il a tak podobne. Zároveň pre jednotlivé úrovne B2C1 je vždycky nejaký set slov, ktoré do testov často dávajú. Takže ak budeš dostatočne toto trénovať, neprekvapí ťa žiadne slovko, pretože je to balík slov každú úroveň. A znova napíš niečo, aj keď si myslíš, že to je blbosť alebo že to nie je správne. To už bude k tejto časti všetko. Určite nezabúdaj cvičiť. Otvor si maturitný test a jednotlivé časti cvičenia si prejdi. To je najlepšia cesta k úspechu. Vidíme sa na budúce. Bye bye.